Čaute, čaute, vítam vás pri hraní novej free-to-play hry Ridge Racer Driftopia, ktorá nedávno vyšla na Steam aj zatiaľ v beta verzii. Hra samozrejme obsahuje nejaké tie nákupy v hre, ale ja si nič nejdem kupovať, ja tu proste budem hrať tak, ako to je. Tu nám mám nejaké to autíčko moje. A prečo mi to auto zmizlo? Ja som tu predtým mal jedno auto level 2, no nevadí. Ach, asi nejaké zlé ukladanie, no je to predsa len tá beta verzia. Tu máme nejaké tie bonusy, ktoré získavate postupom v hre alebo nejakými tými víťazstvami. A taktiež si ich môžete kúpiť za reálne peniaze. Takže tu máte nejakú tú tabuľku, ktoré miesto, aký čas by ste mohli dosiahnuť za aký výkon a tak. Takže my sa púšťame rovno do závodenia. Niečo by som chcel povedať, tak treba dávať fakt pozor na spoluhráčov, no presne toto vravím, lebo sú dosť zákerní. A takto vás odhodia na stranu a potom už celý závod máte v čudu. Pozrite, už som na 8. pozícii, teraz som sa dostal na 7, ale stále to nie je nič moc. Majú hrozne veľký náskok a to len preto, lebo ma vtedy hodili do tej steny. Tak ja som to teraz troška cez roh prešiel, to mi troška nahralo do času aj do nitra. Trošku boostu, výborné. O, tam nejaká socha sa zrútila pekne. Nejaký ten jumpíček. A ako vidíte, eliminoval som si aj jedného svojho nepriateľa, no tam už to nevytočím, radšej to nechám. Na tom okraji by som sa veľmi rýchlo vedel zničiť. Alebo tam, hej, myslím, tam je jedna skratka, toto tu, cez túto budovu. Tieto skratky sa mi celkom páčia, aj táto deštrukcia. Viem, že je to dosť nereálne, akože auto prebúra budovu. Ale celkom sa mi to páči, akože je to arkádovka, takže nejaké tie nadrealistické prvky si môže dovoliť. A ja sa teraz posnažím troška pridať, aby som bol aspoň tak druhý, tretí. A skončil som druhý, výborne. V tejto hre je dosť ťažké skončiť prvý, ide tam skôr aj o šťastie. A tak. Dobre, vidíte, aj nejaký ten rank mi stúpol. Aj auto, level auta mi troška stúpol. A tu si vlastne kartičku pozrieme nejakú, otvorím tú strednú. A dostal som 10 kitov na opravenie, to vlastne keď sa auto rozbije, tak ho treba opraviť. Takže to ja by som si tú časť ukončil a vidíme sa zase na budúce pri hraní tejto super hry, takže zatiaľ čaute, čaute.